Magické podcasty. Zdravím vás, moji milí priaznivci. Viete o tom, že každý spln je v inom znamení a prináša nám iné a iné učenie. Tento spln vyťahuje z nás také veci, ktoré sme nespracovali od detstva. Ide to od rodičov, takže to, co do nás chceli silou mocou vtlačiť tí naši rodičia a nám sa to nepáčilo, tak tento spln z nás to vyťahne. Preto stretávame takých ľudí, ktorí pomáhajú tieto informácie spracovať a my by sme sa mali naučiť zaujať iný postoj. To znamená, už nie sme deti, už sme dospelí a už sa máme naučiť inak sa k tým veciám postaviť. A aby ste boli v obraze, tak ja vám uvediem také konkrétne príklady. Konkrétne stalo sa to aj mne, že jeden deň mi napísala jedna pani mail a na druhý deň na obed mi volala, že jej kamarátka sa u mňa objednala alebo chcela sa objednať, napísala mi mail a ja som na ten mail ešte neodpovedala. Samozrejme, že medzi tým ja som jej už odpísala, ale pani mi napísala niekedy večer okolo 9.10 a jednoducho neodpísala som jej. No a táto pani sa do mňa obula, že jednoducho považovala to za svoju povinnosť mi to pripomenúť, aby som jej odpísala. Tak som si to vyprosila, že nikde nemám uvedené to, že dokoľko hodín jej to mám odpísať a že aby bola taká láskavá a nezorganizovala mi môj život. Tak striktne som jej určila tie hranice. A bolo to presne o tom, že moja mama ma vždy do všetkého tak naháňala. Musíš byť všade na čas. Musíš odpovedať hneď. Áno? A toto ja som to v sebe potláčala. A teraz táto pani mi prišla do života, aby mi pripomenula, že toto ešte moja zlata nemáš v sebe spracované a zaujmi iný postoj. Tým, že som jej určila tie hranice a som sa nedala, ale pritom vo vnútri som zostala kľudná, tak som tú karmu zvládla. Dúfam, že už mi ďalší takýto prípad neprichádza. Takisto mi volala jedna pani a mala taký problém s mamou, že jej mama jej teraz oznámila, že v rámci šetrenia, kam má chodiť a nemá chodiť s autom. A táto pani má u svoje roky, staršia ešte odo mňa, jednoducho tej mame nenastavila tie hranice, že haló, ja už som dospelá. Ja viem, čo si môžem dovoliť a čo si nemôžem dovoliť. Potlačila to v sebe, takže môj predpoklad je, že stane sa jej zase vlaky taký podobný prípad a niekto na ňu bude tlačiť. Jednoducho bude sa to robiť do tej doby, pokiaľ ona nezaujme iný postoj. Ďalší taký príklad, to zás tiež medzi kamarátkami, keď jednoducho jednej pani tá kamarátka začala určovať a zorganizovať deň, čo má ten deň zvládnuť. A tiež si tá pani vyprosila, tá kamarátka sa urazila, a sa rozkamarátili. A teraz má mať tá pani výčitky? Vôbec nie. Ale prečo sa tí druhí ľudia urážajú na tej druhej strane? To, že my im nastavíme hranice, na tej druhej strane, tí, čo sú naši učitelia, môžu sa udiať dve veci. Buď pochopia, že prestrelili, alebo nepochopia a sa urazia.
Majú na to plné právo. Ale čo za tým je? To znamená, že oni majú taktiež problém. Ale oni nechcú riešiť ten svoj problém, ale oni si myslia, že ten svoj problém vyriešia tak, že začnú tlačiť na tých druhých. Ale aj v tých predošlých videách ja vás niekoľkokrát upozorňujem na to, že každý je tu za seba. Jednoducho, keď vidím chybu u kamarátky, u suseda, tak ja nemám právo na toho človeka tlačiť. Možno ešte nenastal ten čas, aby ten človek urobil tú nápravu. Možno ešte nenastala tá pravá chvíľa. Preto riešte len seba. A to, že tí druhí ľudia sa urazili na to, tak oni majú ešte dlhšiu cestu. Viete, keď niekto ma upozorní na moje chyby a som si toho vedomá, tak sa za to poďakujem. Keď niekto mne určí hranice, lebo niekde som prestrelila, tak v duchu si za to poďakujem. A keď niekto sa na to urazí, tak taký človek má ešte dlhú cestu. Ešte musí niečo odskákať, ešte musí možno párkrát padnúť na pusu, aby sa spamätala a zaujala iný postoj. A keď to nejde touto stranou, tak potom príde choroba ako múdry učiteľ a cez tú chorobu, ktorá nás buď položí do postele, alebo iným spôsobom nás obmedzí, tak dopraje nám ten čas, aby sme porozmýšľali na tom, prečo sme ochoreli a čo sa deje a ako máme urobiť tú nápravu. Tam, kde je vôľa, tam je aj cesta. Prajem vám príjemný prežitie týchto náročných splnových dní. Splna nás bude vplývať niekoľko dní, takže nie len ten deň, ale niekoľko dní predtým a ešte minimálne 10 dní po. Tak prajem vám krásne prežitie týchto náročných dní a keď máte voľaký problém, ktorý potrebujete rozobrať, tak vedzte, že som tu pre vás. A ešte jedno upozorňuje, kým druhý teraz dvíhajú ceny, tak ja som zlacnila, takže diagnostiku zdravotného stavu teraz máte za 20 eur. Objednajte sa, budem veľmi rada, keď sa objednáte a teším sa na vás. Ahojte, Hajnalka. Magické podcasty.